Všetkých vás vítam pri 3. epizóde podcastu Oliverove cesty. Dneska sa pozrieme na to, čo som zažil na majstrovstvách Slovenska vo florbale v kategórii mladší žiaci, ktoré boli v Prešove. A možno nám niečo k tomu povie aj Blažej, ktorý tam taktiež bol. Áno, bol som tam. Síce sme nedopadli výsledkov úplne ideálne, ale k tomu sa jemne dostaneme. Ale čo hovoríte na Olivera ako na moderátora? Hej, uviedol si vlastný podcast, myslím, že mu to ide výborne. Takže dobre, Oliver, dobre. Díky, Blažej. Výborne. No poďme teda na turnaj a nebudeme sa teda rozprávať možno o herných situáciách, ale možno okolo toho budeme hovoriť o tom, čo sa deje možno predtým, potom. Budeme riešiť trošku rozcvičku, stravu a tak. Tak, dobre? Presne tak. Súhlasím a dopredu hovorím, lebo som dostal spätnú väzbu na ten predchádzajúcu epizódu, že to bolo trošku odborné. Táto epizóda nebude naozaj odborná. Zo začiatku tam áno, budú nejaké veci ohľadne tej rozcvičky a stravy medzi zápasmi, ale potom to bude viacej o tom, že ako ten turnaj vyzeral, jak sme sa tam dostali, čo sme zažili na ubytovaní, aké bolo jedlo. Takže to bude také rozprávanie. No dobre, budeme rozprávať. No dobre, tak poďme najprv na to, že cestovalo sa tam cez pol republiky, išlo sa do Prešova. Tá cesta, chalani tam prišli akože síce deň predtým, ale tá cesta im možno trošku zobrala energiu, alebo ako to berieš? Práve, že pre mňa to bolo také, že bol to v podstate, to pre mňa boli prvé majstrovstvá ako pre kondičného trénera nejakého tímu a ja som bol z toho úplne vyflešovaný. My sme proste cestovali do Prešova plus minus 6 hodín a prišli sme na ubytovanie po 6-hodinovej ceste s autobusom a chalani, oni ako keby mali energie, že na rozdávanie. Oni tam behali po chodbách, šantili, bláznili sa, keď som o tom spätne nad tým rozmýšľal, tak aj to dáva význam, lebo však veď boli bez učiteľov, bez školy, bez rodičov, s kamošmi, takže ten prvý deň si užívali extrémne a ja som na to pozeral, že odkiaľ oni čerpajú energiu, že toľko vládzu, takže to akože pre mňa bolo také prvé prekvapenie, že koľko vládzu, no. Presne si povedal, pre nich je to aj výlet, aktivita, že wow, super. No dobre, tak ale teda poďme možno na tie zápasy alebo na tú rozcvičku. Hej? Okay. Čo ja vidím z tej tribúny je, že keď tí chalani sa rozcvičujú úplne že sami, tak do toho nedávajú úplne z môjho pohľadu 100%, že sa rozcvičujú tak niekedy tak, no, ležerne. Hej. Ale vy ste s chalanmi sa rozcvičovali spolu s nimi, alebo ako to máte? Hej, my sme tú rozcvičku mali tak, keď sme sa predtým o tom rozprávali aj s florbalovými trénermi, s Marošom Takáčom a s Miťom Šifrom, tak sme si to vlastne rozdelili tak, ako by to aj malo byť, že na začiatku tam je nejaká kondičná rozcvička a potom následne je už tá florbalová rozcvička. Čiže v podstate, keby som išiel trošku do toho obsahu, tak začali sme s nejakým rozklúsaním, nízky skipping, stredný skipping a tak ďalej. Potom sme robili nejakú aktiváciu, pohybové vzory, tam v tom florbale pri tej streľbe je veľa hrudných rotácií, takže sme zapojili toto do tej rozcvičky a potom na záver sme išli do tej rýchlosti, do nejakých krátkych šprintov a zmien smeru. Takže áno, vnímam to aj ja tak, že podľa mňa je veľmi dôležité, aby tú rozcvičku viedol tréner, ktorý jednak vie, čo robí, ale viedol ju nejaký tréner, lebo tí chalani majú o mnoho iné nasadenie do tej rozcvičky, ako keď to robia sami. Aj keď sme im v podstate hovorili, že napríklad situácia, že prídeme na halu a trošku sa rozvalkajte. A keď som videl, akým nasadením a akým ležerným tempom sa válkali, tak to v podstate nemalo skoro absolútne žiadny prínos a význam. Takže... Jasné. Čiže treba jedným očkom na nich pozerať, alebo aby tam ten možno aj tréner bol ideálne. Za mňa ideálny scenár, aby to proste tú kondičnú rozcvičku a samozrejme aj tú florbalovú rozcvičku, aby viedol tréner a keď sa už inak nedá, tak aby chalani mali fakt, že dôsledne tú rozcvičku naučenú a viedol ju kapitán alebo proste niekto, kto v tom týme má slovo. Jasné, u nás ju vedie, myslím, že kapitán a Peťo teda, alebo Adam sa pozerajú a je to také, že OK, že oni vedia, že sa pozerajú, ale stále si myslím, že
Takto, oni sa rozbehajú, oni sa rozhýbu a to je možno akože základ. Len to treba akože nejaké ťažké stretchingy a tieto veci to asi už... Akože stretching skôr taký dynamický, ale kľudne sa tam robiť môže. Skôr akože to, čo si rozprával, že a ja som to videl na tých chalanoch, že oni už sú v podstate ako keby pred zápasom a hrá tam nejaký súper, s ktorým budú hrať, alebo ten výsledok toho zápasu, ktorý sa akurát hrá a my sa rozcvičujeme, tak je dôležitý a oni proste tú pozornosť venujú tomu zápasu a proste a tak ďalej. Čiže tam akože aj v tomto vnímam veľmi veľký význam toho, aby tam ten tréner bol a ja som ich musel stále ako keby okrikovať, že chalani, tu sme, že proste potrebujeme sa sústrediť, potrebujeme sa rozcvičiť, aby ste sa nezranili, aby ste boli proste na ten zápas pripravení, aby ste proste do neho mohli vhupnúť pomerne vo vysokom tempe. Takže to úplne asi kapitán nezabezpečí a podľa mňa za to úplne ten ideálny scenár je, keď tam je tréner, ktorý tú rozcvičku vedie. Jasné. Ja keď som videl rozcvičovať sa mužov na nejakom zápase, tak oni odchádzali po pol hodine totálne spotení. Títo naši až tak spotení nie sú. Hej? Treba do rozcvičky dávať, nie že 100% energie, ale nie je to také, že máš si šetriť trošku energie aj na ten zápas? Dobrá otázka, akože ja by som išiel asi na tých 100%, lebo aj ten floorball tým, že sa v podstate hrá na striedanie a môže si cez to striedanie aspoň chvíľku oddychnúť a ten floorball je brutálne fakt, že o zmenách smeru a tak ďalej, to je pokiaľ dobre viem, tak najrýchlejší salový šport. Takže určite je aj dobré, aby v tej rozcvičke boli, ako sme aj my mali, krátke šprinty, zmeny smeru, potom sme tam už do tých posledných rozcvičiek sme v podstate zapojili aj súboje, aby to proste čo najviac nejakým spôsobom imitovalo tie situácie, ktoré už nastanú priamo v zápase. Takže a chalani mi na to dali veľmi dobrú spätnú väzbu, aj sa pýtali, že či budem robiť rozcvičku pred ďalším zápasom. Takže takto, ako môžem ukázať aj nejaké... Mám jedno videjko, síce to je my sme tam vlastne, že štvrtok večer mali tréning, takže je to video z rozcvičky pred tréningom, ale tu čiže ty im to ukážeš? A ja im to ukážem, áno, a potom to vlastne s nimi ako keby pred nimi robím, aby ma mohli sledovať. A toto sú všetci, hej? Aj Bratislavčania? Tu sú vlastne aj Šamoríčania, aj Bratislavčania. Toto bola fakt výzva, lebo tam bolo však veď, našich bolo 15 a vašich bolo koľko? 20 plus minus? Asi do 20, no jasné. Čiže v podstate 15 mojich chalanov a 20 nových a zaujať ich tak aby dávali pozor a aby im to aj niečo dalo a potom super. Ešte môžem ukázať iba jedno video z floorballovej rozcvičky, že asi to ako to asi vyzeralo, aby aj rodičia mali lepšiu predstavu. Super. No jasné, my tie rozcvičky teda vidíme. Dobre, poďme teda, že už sú rozcvičení, idú na zápas. Čo po zápase? Treba nejak telo ukludniť, alebo viem, že takí tí profíci, alebo čo, že idú na bicykel, akože nejak tak vyklusať, alebo jak to povedať. Robíte to aj tuto s deťmi? Dobrá otázka. Ja by som to možno, že u detí až tak nesilil, keďže v podstate je dosť náročné aj tie deti nejako udržať v nejakom nasadení, v zmysle toho, že proste ten zápas bol pre nich mentálne náročný a potom ich ešte ako keby niekde, nazvem to tak, že trápiť nejakým cooldownom, nejakým v podstate ako keby ukludnením sa, čiže formou valca alebo niečím podobným. A ďalší aspekt toho je ten, že tie deti majú fakt veľmi dobrú regeneráciu, že oni regenerujú tým, že proste majú aj tam už pomaličky niekde okolo toho 13., 14., 15. roku začína ten testosterón a tak ďalej, tak majú v podstate veľmi dobrú regeneráciu. Čiže skôr by som to videl tak, aby išli proste do šatne, trošku sa ako keby ukludnili, určite sa dobre najedli. Samozrejme, tam je tá otázka toho, koľko je do ďalšieho zápasu, ale určite aj keď je ten zápas onedlho, tak aspoň nejaký banán alebo nejaké ovocie, ktoré má viacej cukru, v tomto to skvele zabezpečoval Maroš aj v kooperácii s rodičmi, že v podstate vždycky decká mali po zápase alebo medzi zápasmi mali nachystané jedlo, nejaké banány. Taktiež aj Prešov bol na to za mňa v celku dobre pripravený, že na každý hrací deň sme dostali aspoň vodu a tak ďalej, čiže to tiež v podstate není nutnosť, ale bolo to pripravené, takže určite
sa skôr ako keby venovať tomu nejakému, proste tie deti nasmerovať na to, že sa teraz proste idú do šatne, nech si oddychnú, nech si určite aspoň niečo zjedia, hej. A viem, že to je s deťmi náročné, lebo nechutí im to, tamto im nechutí to jesť. Nebudem, ale proste je to o tom, ako to my tréneri odkomunikujeme a jak na nich v podstate dohliadneme a jak ich inšpirujeme a motivujeme, takže... Výborne, ja sa ešte pristavím, teda už sme prešli do tej témy, že čo jesť. Pred zápasom teda žiadne ťažké asi veci. Určite nie, hej. Doplniť niečo a neviem. Viem, že často rieši teda Peťo u nás a u vás asi tiež, že keď je ten turnaj, tak jednoducho nie je čas na obed. Hej? Že ísť niekam, že má hodinu a pol, hej. Ale vie, že hrá o 11. a potom o 12:30 alebo 1 a to nestihne a potom je zápas, čiže obedujú, raňajkujú a obedujú a medzi tým si dajú možno niečo malé, čo si ty spomínal. Ale, čiže už si povedal, že nejaký banán, niečo malé, čiže cukor? Alebo je to akože jedno, že keď si dá, ja neviem. Záleží to od toho, že my sme vlastne mali v piatok situáciu takú, že sme mali zápas o 11:45 a potom sme mali zápas večer o 17:40. Takže tam bolo v podstate čas ísť späť aj na ubytovanie, normálne sa naobedovať a pospať si po obede. Ak je situácia taká, ako sme mali napríklad v sobotu, že prvý zápas bol, myslím, že 9:45 alebo 10:45, teraz si nesom 10:45 a potom bol ďalší zápas, že o 14:00, takže v podstate pauza medzi zápasom možno nejaká hodina a pol, hodina 45, tak v podstate by som volili sme aj ten banán, ale tiež tam bolo, že mali aj obed normálne, takže... Keď už máš takýto priestor, tak áno. Otázka je, že teraz ešte čo je počas toho obedu. Ja si pamätám jeden turnaj, kde sme tiež bol obed a jednoducho tam nebolo nič iné, iba McDonald. Hej. Chalani išli na McDonald a všetci rodičia, že ježiši, že prečo ich zobral na McDonald a neviem čo. A tuším, ten zápas, ktorý hrali, potom vyhrali. Akože hej, čiže mám taký pocit, že mňa by možno odvalilo na 2 hodiny do polospánku, ale tie decká akože sú, že asi to... Ono to, áno, že proste to je strašne multifaktoriálne, aj to, že oni majú fakt aj to trávenie, majú v podstate aj ten výdaj, majú väčší, to trávenie je tým pádom, že tam bol extrémny výdaj z toho zápasu, tak aj to trávenie je rozbehnuté a plus ešte určite faktor taký nejakej tej psychiky, že proste, a keď to tréner dobre odkomunikuje, že teraz ideme do McDonaldu, chalani, ale teraz v tom ďalšom zápase musíte dať do toho všetko, lebo ste nabustovaní z tých hamburgerov, tak proste ich to tak poteší a takú radosť im to spraví, že kľudne môže byť, že v tom zápase podajú lepší výkon, lebo tréner im dovolili ísť do McDonaldu, že je to strašne multifaktoriálne, čiže už ani ja v tomto nie som taký strašne dogmatický a že musí to byť takto, alebo musí to byť takto. O tej aktuálnej situácie a... To je super, čo hovoríš, lebo teraz si spomínam, že raz boli v McDonalde a prehrali zas. Takže je to presne možno o nejakej motivácii, že ako si oni naladení že možno to jedlo pri tom výdaji asi nehrá až takú úlohu. Určite, že keď tam je akože ten výdaj predtým, tak proste ľahšie to spalia a plus ďalšia vec, že naozaj na týchto turnajoch častokrát na to není čas a proste na to nie je priestor, lebo som aj videl, že koľko vecí tam Maroš ako hlavný tréner musel riešiť, musel organizovať a tak ďalej. A popri tom všetkom vlastne aj zabezpečil, že keď tam bola tá krátka pauza, tak vlastne zabezpečil podľa mňa super obed, sme mali slepačiu polievku a kura z rýžou, takže úplná fantázia. Takže není to naozaj také ľahké, ako sa to hovorí od stolu, tá realita je častokrát úplne niekde inde, takže... Dobre, tieto turnaje sú namáhavé z toho pohľadu, že sa hrá za deň 3 zápasy, je ťažké, častokrát aj pri tých menších prípravkároch síce kratšie zápasy, ale aj 3, 4, možno aj 5, neviem, ale proste, že veľmi rýchlo, veľa zápasov. Je to zložité aj možno aj na mentalitu, ale to fyzické tiež, ako telo pripraviť možno na toto, na takýto výdaj, lebo väčšinou majú tréning, 1,5 hodiny idú domov. Tuto majú 3 tréningy za deň v princípe. Akože ja to skôr už takéto turnaje, aj keď hovorím, že vlastne tieto majstraky pre mňa boli prvé ako pre kondičného trénera nejakého tímu, ale ja to skôr vnímam ako keby po takej tej mentálnej stránke, že tých hráčov nastaviť na to, čo sa nám aj častokrát podarilo, nie vždycky samozrejme, ale proste, že napríklad to vyšlo veľmi dobre po tom prvom zápase, ktorý nám síce nevyšiel
z ATU Košice, ale v podstate sme išli na ubytovanie, najedli sme sa a proste odkomunikovali sme chalanom a dokázali to chalani pochopiť, že si proste musia oddychnúť pred ďalším zápasom. Čiže oni prišli na ubytovanie a normálne išli spať a normálne zaspali. Ale počúvaj, žiadny mobil a nič? Žiadny mobil, toto ináč, ešte to je dobrý point. Dobre. Telefóny sa vyzbierali, keď chlapci si ich ešte užili v autobuse a to som proste videl, hej, že keď oni majú tú možnosť, že telefón môžu mať, tak akože na začiatku cesty to bolo fakt, že proste wow, že všetci na telefónoch, ale potom už sa to akože tak začalo viacej socializovať, no ale my vlastne, keď sme prišli na ubytovanie, tak sme im telefóny zobrali, myslím, že už pred večerou, že vlastne už pred prvým tréningom vlastne nemali telefóny a vždy sme im to vlastne dávkovali, hej, že potom dostali na ten daný deň, dostali proste telefón na pár minút. A za mňa super, lebo tí chalani fakt boli spolu, rozprávali sa a tak ďalej. Čiže a to som aj počul v nejakom podcaste, že ako náhle sa proste príde na turnaj, na sústredenie, tak proste zobrať všetkým telefóny a dávať im čo najmenej. A to ma aj tak potešilo, lebo bol som vlastne po jednom zápase, som bol vonku a tam boli proste chalani z nejakého tímu a tam tak akože konzultovali už buď s rodičom alebo s trénerom, že dneska ten telefón aspoň na 1,5 hodiny alebo na 2 a ja kúkam, že naši ho dostanú na 5, na 10 minút, čiže... Dobre hovoríš. Je to určite z pohľadu toho kolektívu je lepšie, keď sa rozprávajú. Tam asi nie je čo dodať. Není o čom to, akože... To je Chcem sa ešte vrátiť predsa len k tomu videu a k tomu náročnému programu. Stávajú sa tam aj možno nejaké zranenia, niečo, hej. Udeje sa prvý zápas, neviem, zle doskočí, bolí ho noha, príde obstreh, lebo všetci chcú obstreh. Áno. A za iných okolností by išiel domov, alebo by nehral, ale sú to majstrovstvá a idú hrať. Ako riešiš možno takéto veci, že čo si všímať, že jasné, keď už nemôžem, tak nemôžem, ale keď hrám štvrťfinále nebo aj finále, tak idem asi cez bolesť, ale pri týchto deťoch je to akože veľmi individuálne a znova, že proste multifaktoriálne. Treba si uvedomiť aj to, že či ten hráč je fyzicky pripravený a samozrejme aj psychicky, ale riešime aktuálne teraz otázku tej fyzickej zdatnosti, či je pripravený na ten daný turnaj, tak tomu predchádzajú nejaké mesiace prípravy a to ako keby nezabezpečíme tým, že proste po tom zápase pôjde na nejaký valec, na nejaký cooldown, aj keby bola rozcvička, neviem aká super duper a v podstate 2 mesiace predtým netrenuje a to telo není pripravené na tú fyzickú záťaž a tak ďalej, tak sa proste to zranenie môže stať. Čiže ale áno, toto sú presne také tie veci, že tá poriadna rozcvička tomu dokáže do nejakej miery zamedziť, ale tiež to nie je všeliek a skôr to vnímať ako keby v takom tom komplexnom balíku, čiže áno, to či by dieťa malo hrať cez bolesť, je to otázka podľa mňa akože veľmi špecifická, ale akože určite na mieste, lebo áno, proste vieme, že tí vrcholoví hráči častokrát tenisti hrávajú proste pod liekmi a tak ďalej, ale to už sú proste dospelí jedinci. Profici, hej, takže... Áno, akože ja nie som úplne taký zastanca tých liekov takýchto malých detí, lebo to nie sú, že mladé, to sú malé deti, hej. Čiže tu by som to akože veľmi zvažoval. Ale... No jasné, lebo určite sa spýtajú toho chlapca a babi, že čo môžeš, nemôžeš, tak povedia, že sami si to asi vyhodnotia tie deti, ale keď vieš, keby nastala situácia, že bolí ma to strašne, ale chcem hrať. Hej, áno, tak to je. Tam by som asi, ako možno hovorí, že nie sú vrcholoví športovci, že nikdy nevieš, či to nemá nejak prasknuté niečo. Jasné, akože... Tak tam by som asi išiel ako rodič by som povedal, že no choď radšej si sadni. Ono to proste je ako keby strašne, že špecifické, lebo ja sa na to dívam aj z toho pohľadu, že akože keď to tomu dieťaťu zakážeš, tak jak ho to zase proste ako keby mentálne zabrzdí a mentálne ho to proste strašne sklame, že on chce tam ísť, tomu týmu pomôcť, chce ten zápas vyhrať, ale ty ho ako keby zastavíš, že ako, samozrejme, že my sme tí, ktorí by v podstate mali mať v tomto zodpovednosť a my sme aj tí, ktorí vlastne rozhodnú, že či tam ten hráč pôjde alebo nepôjde, ale je to proste strašne komplikovaná otázka a podľa mňa to záleží na tej danej situácii, hej, že aká je proste tá situácia, aký to je hráč, ako zvláda
takéto situácie, či s tým má skúsenosti a tak ďalej. Čiže nedá sa takto jednoznačne určiť, že či áno alebo nie. No. Dobre. No a posledná vec, tak toto je turnaj, ale možno máš aj ty nejakých teda svojich klientov, ktorí chodia možno na nejaké súťaže, nejaký Ironman alebo proste Spartan Race. To je tiež veľký nejaký taký výdaj energie alebo tohto. A otázka je, že máš nejaké špeciálne tréningy pre nich? Hej, trošku odbočíme z toho florbalu, ale je niečo, že v sobotu idem na súťaž, čiže tento týždeň už budem trilovať iba toto alebo toto. Hej. To tak? Určite ten týždeň, alebo možno, že aj 2 týždne, samozrejme záleží od súťaže, od preteku a tak ďalej, sa tá intenzita v podstate musí ísť dole, čiže nejaké veľmi zjednodušené percento z toho zaťaženia, hej. Ale ja skôr preferujem u takýchto mladých športovcov, aj som to teraz zapojil a vlastne veľmi dobre to fungovalo, a dobre, že sa pýtaš vlastne na triatlon, lebo tento víkend boli vlastne, ako boli majstráky v Prešove, tak v Šamoríne bol triatlon, myslím, že sa to volá Challenge, tá súťaž, a vlastne mal som tam 2 triatlonistov. Tomáš Kotuleja vyhral prvé miesto v svojej kategórii, super, congrats, a Marwan Taha vyhral 2. miesto v svojej kategórii, čiže proste samé úspechy, super. Chalani ste šikovní a vlastne Meme, to je ten starší Marwan, on mal vlastne, pobolievala ho tak peta, už možno, že týždeň, 2 pred tými závodmi a proste radšej som išiel do toho, že sme dali nejaké hry, či už na reakčnú rýchlosť a tak ďalej, kde ale nebehal, nezaťažoval tú petu a možno nejaké svetielka, vektor bol hexostick, že aby to celé bolo také formou hry, aby sa aj on uvoľnil a aby potom ako keby aj to telo si proste oddychlo, lebo títo triatlonisti, tam sú proste šialené objemy tréningov za týždeň, takže už aj v takýchto malých alebo menších vekových kategóriách. Takže, ale áno, v podstate, ak by to bol, že by bol 100% pripravený, tak napríklad s Tominom sme tam robili nejaké aktivačky, aj keď ono to je tiež, že je rozdiel, či je ten tréning v pondelok a závody mám v sobotu, alebo že či je ten tréning v piatok a závody mám v sobotu. Hej, to sa ako keby strašne... Chápem. Dobre, ale trošku to akože prispôsobuješ, hej? Ja sa akože nie, že trošku, ale extrémne, hej, že proste zohľadňujem to, že aký deň je ten tréning, koľko ešte tréningov ďalších má do závodu a kedy sú tie závody a zohľadňujem aj to, ako sa ten jedinec cíti proste aj fyzicky, aj psychicky, že vždycky to s tým jedincom prejdem na začiatku toho tréningu, jak sa cíti, či ho niečo bolí, ak áno, kde a potom vlastne aj podľa toho ten tréning prispôsobujem. Lebo ja som na súťaži nebol, tak neviem, akože chápeš, že ísť sobotu na ťažký zápas alebo nejakú súťaž znamená to, že vieš, aby som si povedal, no tak od útorka si dám úplnú pauzu, že iba tak budem hopkať, rozcvičím sa doma alebo čo. Ale OK, to je už asi trošku ďalšia téma. Poďme naspäť ešte k florbalistom. Ešte jedna vlastne, že po takomto turnaji, že čo robiť? Dať si 3-4 dní pauzu alebo zas iba mierne niečo poskackať? Určite. Lebo väčšina našich chalanov majú pondelok tréning a väčšina z nich zostala doma. Hej. My sme to mali tiež tak, akože teda neviem, ako to bolo v rámci toho florbalového tréningu, ale vlastne my sme mali v pondelok v gyme tréning iba vlastne pre starších žiakov, takže mladší mali od toho kondičného tréningu voľno a je úplne super, že učíme chalanov a aj sme ich to naučili, že aby si to vlastne sami vyhodnotili, že jak sa cítia a vlastne jeden mal prísť na tréning, respektíve 2 mali prísť na tréning v utorok, na ten kondičný a napísali mi do informačného systému, že únava, oddychujem. Takže je super. To super, že proste ako keby sami si to dokážu subjektívne vyhodnotiť a možno, že aj nejako objektívne, že proste ešte sa na ten tréning necítia a aj v kontexte toho, že vlastne zajtra odchádzajú na ostravské hry, takže však to poznáš. Áno. Viem o tom, že idú hneď takto. Takže za to je aj podľa mňa akože extrémne dôležité, aby sme ich my vlastne viedli k nejakému seba uvedomeniu, k seba reflexii, aby si to proste sami dokázali vyhodnotiť a potom to následne aj odkomunikovali. Hej, že proste nebali sa to odkomunikovať, že som unavený, dneska ostanem doma, oddychnem si, takže... Super, čiže spoznať svoje telo, svoj stav.
To je výborná vec. No dobre, tak poďme ešte k tomu turnaju. Čo sa tam ešte dialo mimo tých zápasov? Máš nejaké pikošky? No jasné, mám tu akože aj jedno video, ktoré je také zábavné, to si pozrieme možno, že neskôr. Ukážem cestu autobusom, hej? No ukáž, ako to proste, vyzerá. Jak to vyzerá. Tak toto vyzeralo, keď to bolo 10:47, presne tak. Všetci na telefónoch, všetci proste hlavy zvesené. To bolo nejakých 47 minút cesty. A potom už neskôr, už za hodinku tam sa spieva, takže to si dáme aj so zvukom. To skôr vyzerá ako nejaký dievčenský zájazd. Tuto máme aj trénerov. Tréneri, ako? Maroško Takáč, Peťo Pauhov, Adam. Miťo si dával šlofíka. Decka, jaká je zábava zatiaľ na ceste? To bolo vlastne tesne predtým, ako spievali. Čiže áno, ešte časť z nich je na telefónoch, ale časť už sa trošku socializovala, takže aj sa potom púšťala hudba. Takže tak. Ukážem ešte jedno video, to je taká mentálna príprava, to sa mi veľmi páčilo, to vymyslel Miťo Šifra, ktorý tam bol v podstate ako asistent trénera a vlastne pred prvým zápasom sme kúpili v papierníctve takú veľkú, neviem či je to A3 alebo takýto papier, kde v podstate sme si spoločne určili cieľ, ktorý máme na tom turnaji a každý hráč, aj tréner, napísal, že čo tam on dá za samého seba do toho procesu, aby sme vlastne ten turnaj dostali ten cieľ, ktorý od toho máme. Čo tam písali? Čo tam písali? Akože písali tam také pomerne, že krátke veci, ale bolo tam také, že srdce, brankár dal, že čistú bránu, potom tam bolo, že odhodlanie tam bolo. Akože to srdce sa opakovalo viackrát, ale super, že proste ako keby sme išli na tú nejakú mentálnu prípravu a že sme sa venovali aj tejto časti toho. Môžeme ešte ukázať, takto to vyzeralo v šatni, hej, že sme proste prišli, prezliekli sa chalani a potom pomaly sme išli na rozcvičku. Aj my sme to tým turnajom vyľaďovali, hej, že v podstate na prvý zápas sme prišli trošku skôr na halu, potom už sme v podstate prišli tak, aby sme plus minus prišli, prezliekli sa chalani a išli sme na kondičnú rozcvičku a potom na florbalovú rozcvičku. Tuto sú nejaké videá z tej florbalovej rozcvičky, aby sme si aj to pozreli. Chcem sa ešte spýtať na Miťa Šifru. On ako reprezentant, vedeli, že kto to je? Nie? Jasné, jasné. Vy, Šamorinčania, áno, ale z Bratislavy neviem. Z Bratislavy neviem, či vedeli, ale stala sa taká situácia, teraz ťa trošku vyhypujem, Miťo, takže čakám za to honorár. Išli sme vlastne si sadnúť hore na tribúnu a pozrieť si zápas nejakého tímu a vlastne išiel Maroža, Miťo a za nimi som bol ja. Išli takí mladí chalani a tí mladí chalani, keď okolo nich prešiel Miťo Šifra, tak si tak šuškali, že to bol Miťo Šifra. Čiže určite akože je proste známy v týchto florbalových kruhoch a vieš čo, keď boli tie Bratislava Florbal Cup, či jak sa to Ježiši? Asi Florbal Cup, to je Cup, myslím, že no vidíš, to je Days alebo Cup, vždy to býva jedno, druhé, no nevadí, bol to prvý ročník. Anyway, on tam rozdal zrobil som tam s ním podcast a asi hodinu som na neho čakal, lebo podpisoval všetkým deckám, videli dres, reprezentácia, niečo, to je, OK, ideme, podpisuje. Čiže asi je už známy, ale to som sa chcel spýtať, ako ho vnímajú decká, že berú ho ako, to je reprezentant, ten niečo dosiahol. Čiže keď povie niečo, platí to? Akože podľa mňa je super, že s nimi máme aj taký ten kamarátsky vzťah, ale my ťa vnímajú určite ako takého florbalistu a aj tam proste boli také nejaké pokusy, že sa chceli nabúrať do jeho Instagramu, aby proste videli, že čo tam má a tak. Čiže akože určite ho vnímajú ako taký vzor v tom florbale. Takže... Super, to je super. Dobre. Máš tam ešte teda niečo? Môžeme si ešte také zábavné videjka, že tri rýchle, na záver. Že keď povieš prípravkárovi, aby si spravil florbalovú rozcvičku, tak to vyzerá takto.
alebo kondičnú rozcvičku, hej. To však sa hýbe, ide hore, dole, výborne. OK, dobre. Potom toto je vlastne pokrik po vyhratom zápase. A toto je taký môj side job na turnaji. Dobrý, máte nové zamestnanie? Čiže mopujem podlahu, strašne mokré to tam bolo, lebo tam bola rozliatá voda z fľašiek, tak som to pekne vymopoval. No, pani upratovačka nebola, hej? Pani upratovačka nebola, nie. No, vidíš, tak na turnaji zažiješ všetko. Áno. Ja viem, že Peťo Pauhov, keď tu raz bol, tak ten hovoril, že to je na celý podcast, že čo on všetko musí od, nie že trénera, manažera, neviem čo, ale od kuchára až po čítanie rozprávok, ešte fakt tým malilinkým, hej, tým mladším prípravkárom, takže všetko musíš sa starať a nečakáš, že budeš mopovať. Je to tak, tam si proste od trénera cez vychovávateľa po dozorcu, po kuchára, všetko. No a ešte aj kameramana, aby si mal zážitok, tak ešte to musíš robiť. Dobre, Oliver, tak sme na konci. Máš ešte niečo, možno či k turnaju, alebo niečo, čo si chcel povedať a nepovedali sme? Asi nie. Asi nie. Dúfam, že vás táto epizóda nenudila, že to bolo také zábavnejšie, že to bolo o takom tom pozadí toho, čo sa deje na takomto turnaji a vidíme sa pri ďalších epizódach. No, tak si to už aj odmoderoval, takže teda ukončil, hej, takže ja už tu asi nemusím ani byť pomaly, hej, takže áno, vidíme sa pri ďalších epizódach. Jo, čaute. Pekný deň ešte.